Ahojte milí paleonáčenci, vítam vás pri ďalšej epizódke z našej série Paleopríbehy. Dnes sa nachádzame na lokalite Černá Rokle, ktorá sa nachádza pri časti Radotín, ktorý patrí k Prahe. A prišli sme sem hľadať takéto skamenelenie, ako je tento trilobít, odontočilé Hausmanni, snad sa nám zadarí. Tak držte palce a dnes ešte predstavím našich účastníkov, takže Kubo, môj syneček, a našim kamaramanom je Tomáš. Tak držte palce, ideme hľadať. Tak chlapci, ide sa na panenky. Opla! Tak toto som zachytil, hej, môj pád. To tam dáme. Šup. No normálne mám vysypalo na svahu. No veď to tam aj nechám. Hej, autentické záber. No, tak už sme na ceste späť. Celkom sa nám zadarilo, našli sme viacero pigidy z trilobitov odontočilé Hausmanni a takisto aj z týchto zaujímavých trilobitov s názvom Spiniscutellum umbelliferum. Všetky nálezy máme pofotené a tie fotky uvidíte na konci videa, takže určite dopozerajte do konca. Čaute!